Terapeutické výnimky sú vlastne povolenia, na základe ktorých môžeme užívať zakázané látky, pokiaľ máme nejaký zdravotný problém a iným ako zakázaným liekom sa to nedá riešiť. Postup je celkom jednoduchý. Treba vlastne vypísať žiadosť. Odborný lekár vypisuje tú žiadosť na terapeutickú výnimku, ktorá sa potom podáva na antidopingový výbor. Pokiaľ by som užila liek, ktorý je zakázaný a ešte nemám schválenú terapeutickú výnimku a podstúpila by som dopingovú kontrolu, tak by som bola diskvalifikovaná. Preto je dôležité vlastne najprv mať schválenú terapeutickú výnimku a až potom vlastne užívať lieky. Veľmi dôležité pri terapeutických výnimkách je to, že vlastne musím mať vždy tú terapeutickú výnimku so sebou, či už je to pri domácej kontrole alebo pri kontrole dopingovej po súťaži.